Nachádzame sa na internáte, ktorý sa volá Horné diely, sme na 5. poschodí, izba číslo 509. Teraz skúsime, či je niekto doma. Dobrý deň. Môžeme teda chvíľku vyrušiť? My sme chlapci zvolená z internátneho rozhlasu. Máme reláciu Mimi Show a každý týždeň máme pravidelnú rubriku, ktorá sa volá Urob chlapa. Dostaneš teraz možnosť tohto škaredého chlapca za 3 minúty z neho vytvoriť krásne dievča. Čím lepšie ho namaluješ, tak tým viac lajkov dostaneš na Facebooku a o to väčšiu šancu máš potom vyhrať. Hlavná cena je večera s nami dvoma pri sviečkách, takže je naozaj o čo bojovať, takže si ochotná zapojiť do súťaže? No jasné, no. Ešte sa na trošku predstav, ako sa voláš? Volám sa Petra. Voláš sa Petra, takže toto je Petra. Nachystaj si malovať, Takže môžem, hej. Miloslava, to sa vyzlečie. Takže ja dávam dole bundu. Môže sadnúť. Ja si tu tiež takto trošku zložím, hej? Hej, jasne, môžeš tam dať. No. Dobre, práve sa usádzam na moje kreslo smrti. Uvidíme, čo so mnou Petria dorobí. Naši poslucháči ťa milo síce nevidia, ale pozrieť si ťa môžu. Už práve v tejto chvíli by malo byť na našom YouTube kanáli zavesené video. Toto už asi tento semester 5. prepad, čiže môžete si pozrieť aj staršie diely, ale teraz sa venujeme dielu dnešnému, je to špeciálne vydanie, sme až v Žiline a uvidíme, ako malujú žilinské ženy. Chlapov. Ja priamo z Žiliny nie som, ale môžeme. No, Takže... vidíš, to je ďalšia otázka. Skade si, pochvál sa? Ja som z Popradu. Popradu, dievča. Môžeme, hej. Takže toto spôj 3 minúty. Že klasika, skoro každá žena začína. Ojoj, hneď. Ale ty máš dosť ústa, vieš, obočie, takže... Minulý týždeň dostal takú poznámku, tiež sa ho takto malovala jedna dievča. A to musí byť akože čo najkrajšie? Mal výhrady k jeho obočiu. To je úplne To je jedno. podľa tvojho uvaženia. Jaj, no Čím výraznejšie, čím väčšiu obľúba z neho urobíš, tak tým lepšie podľa mňa. Áno, moje obočie je veľmi obľúbené u žien. Veľa sa mi smeje, že vyzerám jak Brežnev, ale zvykam si na to. No. Toto je dosť príjemné, čo momentálne dostávam na nos. Ty vole. No ešte... Čiže tuto nos... A čo to momentálne dostávam? Mohla by si mi to troška definovať? Make-up, aha. To si ešte nemal na sebe, milé, To som vidíš? ešte nemal. Všeli, čo som mal na sebe, biele, všelijaké, ale... Ale slečna začala trošku netradične, lebo väčšinou to býva tak, že ženy začnú okamžite očami. No ale tak každá má nejakú tú svoju taktiku. Každá začína robiť chlapa ináč. A vy ste zo Zvolená, hej? Áno, no my sme ako študenti zo Zvolená. A čo tam študujete? Výroba nábytku! Snažíme sa. Ďakujem. Ešte 2 minúty. Je to veľmi príjemné takáto masáž prstami na môj tvár. Nie, že to býva príjemné, si pamätám si pred 2 týždňami som bol takmer zranený pri malovaní. Jedna žena to zobrala tak drsno, že mi oči zatlačila až niekde do zatýlku, čiže nebola to nejaká sranda. Ale ty máš také pekné tieto. Vidíš, Milo, koľko komplimentov ty si dneska dostaneš. A čo robíš dnes večer, Petra? Ja dnes večer idem k Salesiánom. Môžeš otvoriť oko? To je úplne zvláštne maľovať chlapa. To by si zvykla. A to máte vlastne teraz čo, tu nejakú radu? No tu je súťaž všetkých vysokoškolských rádií z celého Slovenska, aj z Česka sú tu 2 rádia. Áno? No. Otvorí oko, ďakujem. Koľko ešte máme času? Ešte 1 minúta. Ešte 1 minúta. Posledná minúta na... Zatiaľ odporúčil by som dať niečo výraznejšie, napríklad na líca, alebo tak. Na líca mám, ale... Spraví z neho nejakú obľudu. Na stienku. Na stienku, áno. Ty vole. Síce sa nevidím, ale už teraz vieme, že budem krásny. Tak vieš čo, nemám tiene, takže sorry. To je smutné. Niečo. Mamička. Ešte koľko máme? Posledných 30 sekúnd však. Čože. Teraz. No. To čo? To sa mi nepáči. Mala byť linka. To vyzerá jak nejaká análna sonda toto. Tak, zatvor oko. Rektálna sondáž. No Milo, ty budeš také pekné dievčatko z teba bude. Už si chcel zahrešiť, čo? Dobre. Jedno oko stačí, nie? Takže na aký mravou vyzeráš, Milo? Však ani po 20 eur nejdem, takže... No, ukáž sa. Môže byť asi myslím si... Toto je výsledok. Toto nám tu vytvorila Peťa, myslím, že... Milo je. Áno. Počkaj, daj mi. Je z teba pekná Milka. Teraz prichádza ten moment, kedy sa pozriem do zrkadla. Tak zatiaľ to vyzerá v pohode. Áno, páčim sa sám sebe, to je hlavné. My ďakujeme Peťke, že nás takto prichylila vo svojej izbe a pokračujeme ďalej v našej relácii Mimi Show.
Chalani, no toto.